Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a určite ste už videli, že niekto otváral tieto Kinder Joy a Stranger Things, no tak keď to otvárajú všetci, prečo by som to nemal otvárať ja? No tak si to ideme otvoriť. Ja ináč, ako neviem, či jediný, viem, kde sa nachádza hračka, je to v bielom. A máme tu, kámo, hneď z prvej Eleven. Jako vážne, hneď takto z prvej Eleven. No tak to je úžasné. Kámo, Eleven hneď z prvej. Bro. Eleven, takže prvá je Eleven. Až pozrieme si, čo tu máme. Môžeme dostať. To ukážem takto na kameru. OK. No takže prvú máme Eleven. Ideme si otvoriť druhé. Ináč neviem, či ste to vedeli, ale keď otočíte Kinder vajíčko, tak tu máte napísané, že ono je to ako hore nohami, že Stranger Things. No nie, to je normálne, ale Kinder Joy. No a ideme si otvoriť teda druhé. Vždy tam, kde je lyžička. Alebo ako to mám nazvať. A máme tu ako ďalšieho, kámo, Mike, že by, prosím, Majka. OK, ja prvé pozriem. Ja. No tak. OK. Tak druhé by sme mali. Yes. Bro, OK, ja sa pri tom otváraní strašne teším inač. Bro, keby som to poskladať vedel. Úžasný. A ešte raz si tu kúknem. Kto ti môže padnúť z toho? Počkaj. Ja? OK. Ideme na ďalšie vajíčko. Ja. Ďalšie vajíčko. OK. Nebudeme sa s tým šľadať. Rovno ideme Demogorgon. Bro, to som v sekunde uvidel Demogorgon. Bro. Tak presne, kámo, moje sny sú splnené, mám Eleven a Demogorgon a viac nemusím otvárať, ale nemám to ešte dve. Tak poďme na to. Kámo, že by mi vek napadol. Ale no tak. Shit. OK, potom ono sú k tomu niektorí aj tie šnúrky, nech si to môžeš niekde dať, ale ja s tým nebudem a mám tu veľmi zlú správu, mám dvoch Demogorgonov. Tak ideme na posledné vajíčko. Vekna! Som chcel robiť aj part 2, ale neviem, či sa mi to oplatí. Však ja mám všetkých, ktorých som chcel. Ale neurčite ešte verzie z Upside Down. Kámo! Ja mám brutálne šťastie. Kámo. Kámo, Vekna. Vekna, to je ako držiak nad... Kámo, no tak ja, moje sny sú splnené, mám Veknu, Eleven, Demogorgona a ani nemusím hovoriť, kto to je. To musíme poznať všetci. No dobre, keď sa vám videjko páčilo, určite dajte srdiečko, budem skromný, za 10 srdiečok spravím druhý part s týmito Stranger Things postavičkami.
A keď nechcete, aby vám unikli ďalšie videjka, dajte mi follow. Tak zatiaľ čau.